ráno na cestách. Tentokrát sme pristáli na najjužnejšom a najväčšom gréckom ostrove. Na Kréte. Tak ju poďte spolu s nami spoznávať. Prečo si za dovolenkovú destináciu vybrať Krétu? Kréta ponúka okrem naozaj krásnych pláží aj možnosti poznávania. Je to v podstate najväčší grécky ostrov a má aj pohoria. Okrem toho je Kréta koryskou minojskej kultúry, čiže môžeme navštíviť chrám Knossos a takisto veľmi obľúbené lodné výlety na okolité ostrovy, či už je to ostrov Santorini, alebo ostrov Gramvuza, alebo ostrov Spina Longa. A kto chce naozaj spoznať Krétu, určite nemôže vynechať typické krétske dedinky uprostred olivových hájov a tú typickú prispatú atmosféru gréckych taverien, kde sa s vami miestni porozprávajú o tom, čo budú práve večer variť. Určite to bude tradičná grécka kuchyňa, kde nebudú chýbať olivy. Pretože už od mája je tu pekné slnečné počasie a príjemné teplé more. Poďme sa pozrieť aj na ubytovanie, ktoré na Kréte nájdete. Hotel Kreta Maris bol kompletne zrekonštruovaný a teda môžeme povedať, že je postavený v typickom kréckom štýle, ale už v takomto modernejšom kréckom štýle. Čo je veľmi pekné je, že je to starší hotel a teda má nádhernú záhradu. Ak má niekto radšej potom bungalové ubytovanie v záhrade, tak pre rodiny s deťmi je práve toto ideálne. Ako sa vám tu páči? Výborne, výborne. Skvelá dovolenka. Užívame si to. Tu s malou sme prvýkrát. No a jej sa páči veľmi voda, takže super. Hotel je špeciálny aj tým, že má bezbariérové izby, teda môžete sa dostať do izieb bezbariérovo, takisto aj špeciálne kúpeľne. A teda má aj stravu pre alergikov. Na Kréte si rozhodne nenechajte ujsť skvelý večer s tradičnými tancami a výborným jedlom. Ani som sa nenazdala a vo víre tanca som skončila aj ja. A to stále nie je všetko, tak ostaňte stále ránom, pôjdeme na výlet.